Región Vysokých Tatier patrí medzi najkrajšie oblasti Slovenska. Vzhľadom na neobyčajnú koncentráciu prírodných krás sa stali najvyhľadávanejšou destináciou slovenských, ale aj zahraničných návštevníkov. Tatranská Lomnica je najväčšou mestskou časťou mesta Vysokej Tatry a práve tam, pod úpetím Lomnického štítu, sa nachádza naša škola, ktorá začala písať svoju históriu slávnostným otvorením 5. januára 1959. Jej prvým riaditeľom sa stal pán František Šimko a do školských lavíc si v prvý rok otvorenia sadlo 270 žiakov, ktorých vzdelávalo 10 učiteľov. V 70. rokoch už škola kapacitne nepostačovala a tak sa v roku 1975 vybudovala prístavba školy, čo napomohlo k odstráneniu zmenného vyučovania. Vytvorila sa špeciálna učebňa na fyziku a prírodopis, jazyková učebňa, školská klubovňa a dve triedy pre školskú družinu. V prístavbe bola umiestnená školská kuchyňa a jedáleň. Počas 65 rokov existencie našej školy sa v jej vedení vystriedali viacerí riaditelia. Františka Šimku v roku 1976 vystriedal pán Milan Smatana, ktorý riadil školu v rokoch 1976 až 1980. Po ňom nastúpila pani riaditeľka Eva Kukurová, ktorá vo funkcii pôsobila v rokoch 1980 až 1990. Nasledoval pán František Louda, ktorý sa zhostil funkcie riaditeľa školy na veľmi krátky čas, na jeden školský rok, 1990 až 1991. V čase od 1991 až 2003 to bol Michal Mlynár. Do roku 2008 viedla školu Zuzana Šolcová, nasledovala pani Marcela Kotmanová, ktorá viedla školu do roku 2012. Každý z riaditeľov zanechal v škole svoju stopu. Každý z nich tu nechal svoje posolstvo. Pán riaditeľ Michal Mlynár nadviazal na športové dianie, ktoré vždy bolo neodmysliteľnou súčasťou života školy. Bežecké lyžovanie, ktorému sa venoval ako tréner a pod jeho vedením žiaci dosahovali výborné výsledky. Boli oceňovaní na slovenských aj medzinárodných súťažiach. Na úspechoch Anny Pasiarovej, Števy Michnovej, Michala Maláka, Vlada Hubača, Danieli Kočovej a mnohých ďalších má zásluhy práve on. V histórii školy neodmysliteľne patria úspechy našich združenárov, skokanov, volejbalistov, Marcel Dolák, Peter Sobolič a Valéria Krasuľová hrávali národnú ligu. Len pred pár dňami náš bývalý žiak Andrej Barnáš získal bronzovú medailu na zimných olympijských hrách mládeže. Za pôsobenia pani riaditeľky Zuzany Šolcovej sa venovala náležitá pozornosť výučbe cudzích jazykov. Od roku 2012 je riaditeľkou pani Lucia Balogová. V súčasnosti školu navštevuje 215 žiakov, ktorí sú rozdelení do 12 tried. V ranných a popoludňajších hodinách pracuje pri našej základnej škole školský klub a na desiatach a obedoch si môžu žiaci pochutnať v školskej jedálni. V tomto jubilejnom školskom roku má škola 26 pedagogických a 10 nepedagogických zamestnancov. Vzdelávanie budúcej generácie je prioritou a poslaním našej školy.
Nové vedomosti a zručnosti sú žiakom sprostredkované modernou technikou, účelnými a podnecujúcimi učebnými pomôckami, praktickým a názorným vyučovaním. Žiaci školy sa pravidelne zúčastňujú vyhlasovaných vedomostných, umeleckých a športových súťaží. V minulom školskom roku sa náš žiak Michal Guzi umiestnil na druhom mieste v okresnej matematickej olympiáde, v krajskom kole získal 5. miesto. V minulom školskom roku získal Emil Karkošiak na úrovni okresu 2. miesto v geografickej olympiáde. Boris Boron na dejepisnej olympiáde získal na okresnom kole pekné 3. miesto. Našou hrdosťou je bežecké lyžovanie, v ktorom naši žiaci vynikajú. Môžeme sa pochváliť, že práve naši žiaci Oliver Vrábel, Lenka Koleková sa stali majstrami Slovenska v bežeckom lyžovaní v žiackej kategórii. V tejto lyžiarskej disciplíne žnú žiaci našej školy úspechy na úrovni slovenského pohára aj na celoslovenských školských pretekoch. Medzi najúspešnejších patria sestry Chudíkové, Tima Polorecká, Emil Karkošiak, Martin Svetojánsky a iní. Poloha školy predurčuje, aby učitelia svojich žiakov viedli k podpore zelenej motivácie. Viac ako len k ochrane klímy a životného prostredia vštepujú žiakom posolstvo, ktoré treba žiť v každom okamihu. Škola úzko spolupracuje so správou TANAPu. Žiaci sú zapojení do projektu Lesná pedagogika, pravidelne sa zúčastňujú environmentálnych aktivít, ako sú Čisté hory, projekt Recyklohory a iných. Ak to počasie dovoluje, žiaci sa majú možnosť učiť v novovybudovanej externej triede. Tatry sú symbolom Slovenska. Evokujú v nás Slovákoch národnú hrdosť, úctu a rešpekt ku svojim predkom a histórii a práve aj táto skutočnosť napomáha k formovaniu vlasteneckého cítenia. Sme školou otvorenou pre všetkých. Od roku 2020 bol v našej škole zriadený inkluzívny tím zložený zo školského špeciálneho pedagóga, výchovného poradcu a asistentov učiteľa. Jeho hlavnou úlohou je poskytovať odbornú a kompenzačnú pomoc žiakom, rodičom a učiteľom. V roku 2022 naša škola získala akreditáciu na Erasmus v oblasti školského vzdelávania. Otvorili sa nám tak možnosti vzdelávania žiakov a učiteľov v členských krajinách Európskej únie. Učitelia sa zúčastňujú štrukturovaných kurzov, tieňovania učiteľov, žiaci majú možnosť navštíviť zahraničné školy, nadviazať priateľstvá, spoznávať iné kultúry a v neposlednom rade sa zdokonaľovať v cudzích jazykoch. Ďalším úspešným europrojektom školy je projekt Historické ekopomôcky v inkluzívnom vzdelávaní, ktorého autorom a koordinátorom sme práve my. Našimi partnermi v ňom je Základná škola v Viedovniciach v Českej republike a Základná škola v Šátoralia Újhej v Maďarsku. V rámci projektu sa už realizovali 3 mobility, každá v inej krajine. Projekt priniesol žiakom množstvo nových zážitkov, nových priateľstiev, ale aj vedomostí z oblasti ekológie a inklúzie. Škola. To nie je len vzdelávanie, ale aj nadväzovanie priateľstiev, nekonečný prameň zábavy,
smiechu a zážitkov. V škole máme umiestnené relaxačné zóny, kde žiaci môžu tráviť prestávky či popoludňajšie hodiny. A to nielen pohybom, ale aj napríklad sledovaním elektronickej nástenky, ktorá poskytuje nielen im, ale aj návštevníkom školy potrebné informácie. V školskom klube, kde máme dve oddelenia, majú deti možnosť zmysluplne tráviť čas zaujímavými, relaxačnými či športovými činnosťami. Hlavným poslaním dobrej školy je pomôcť deťom vyrásť na dobrých, múdrych a sebavedomých a preto šťastných ľudí. Zamestnanci základnej školy v Tatranskej Lomnici sa snažia vytvárať podnetné prostredie pre vzdelávanie všetkých žiakov. V závere sa chceme poďakovať všetkým, ktorí robia školu školou, učiteľom, špeciálnym pedagógom, asistentom učiteľa, vychovávateľkám, pani ekonómke, vedúcej školskej jedálne so svojím tímom, pani upratovačkám, pánovi školníkovi. Všetkým rodičom, dobrým ľuďom, ktorí škole pomáhajú. Veríme, že naďalej budeme mať oporu v našom zriaďovateľovi a spoločne pôjdeme za jedným cieľom. Budovať úspešnú a modernú školu, ktorá bude patriť k tým najlepším našej krásnej krajine Slovensku. Ďakujeme za pozornosť. Krásny slnečný pozdrav pozdielam z rakúskeho strediska Ramsau am Dachstein, kde sa zúčastňujem práve majstrovstiev Európy v diaľkových behoch, v behu na lyžiach. Volám sa Michal Malák a rád by som pozdravil celú základnú školu v Tatranskej Lomnici s hľadom na krásne jubileum založenia. Pozdravujem vás a verím, že zo základnej školy vyjde mnoho úspešných žiakov. Mne sa to podarilo aj vďaka bežeckému lyžovaniu, ktorého prvé kroky som práve zažil na základnej škole v Tatranskej Lomnici. Dobrý deň. Pozdravujem žiakov, pedagógov a aj zamestnancov základnej školy v Tatranskej Lomnici. Moje meno je Daniela Bartoňová a som bývalá reprezentantka Slovenska v behu na lyžiach. V časoch, keď som chodila ja do vašej školy, tak bol riaditeľom pán Michal Mlynár a mali sme vytvorené športové triedy pre individuálne zimné športy. Ja na toto obdobie veľmi rada spomínam, fakt som si ho užila a verím aj, že vy si užívate tento čas, ktorý ste v škole a že aj medzi žiakmi vyrastajú budúci reprezentanti. Budem vám všetkým držať palce a pozdravujem. Majte sa. Dobrý deň, moje meno je Katarína Šimoňáková a touto cestou by som chcela zablahoželať k 65. výročiu založenia základnej školy v Tatranskej Lomnici, kde som strávila svoje detstvo a dostala od učiteľov dobré základy do života. Vďaka tejto škole som sa taktiež dostala k športu, v ktorom som neskôr reprezentovala Slovenskú republiku v sankovaní na majstrovstvách Európy, majstrovstvách sveta, na svetových pohároch a taktiež na olympijských hrách v roku 2018 a 2022. Srdečne pozdravujem všetkých pedagógov, ktorí sa mi venovali 9 rokov a prajem im v škole veľa úspešných rokov a spokojných študentov. Ahoj, škola v Tatranskej Lomnici, menujem sa Viktor Beránek, som chatárem a nosičem na chatu pod Rysmi. Do školy v Tatranskej Lomnici som chodil pred 65 rokami. Škola mi dala dobré základy do života a chcú všechno najlepší a všetko dobré, jak žákom, tak učiteľom, tak aj škole do dalších rokov. Vážené dámy a páni, milí priatelia, milí prítomní na tejto krásnej oslave 65. výročia
základnej 9-ročnej školy Tatranská Lomnica rok 1959 až 2024. Vám, všetkým pedagógom, bývalým aj terajším žiakom, prevádzkovým zamestnancom, priaznivcom školy a v neposlednej rade všetkým nám, Tatrancom, k 65. výročiu našej základnej 9-ročnej školy prajem len to najlepšie, neutíchajúci rozvoj a úspechy. Pre tých, ktorí ma nepoznajú, volám sa Juraj Husovský. Narodil som sa v Tatranskej Lomnici a zhodou okolností som sa stal jedným z prvých žiakov tejto školy. Spätosť s touto školou ma drží po celý čas jej trvania od žiaka až do súčasnej doby, kde pôsobím ako člen rady školy a poslanec mesta Vysoké Tatry, ktoré je jej zriadovateľ. Vzťah v tejto škole je moja srdcová záležitosť. Mám hrejivý pocit pri spomienkach na jej históriu a genézu už od roku 1959 až do tejto doby. Úprimne prajem všetkým učiteľom a žiakom, aby aj im ostal taký úžasný a hrejivý pocit pri srdci, ako mám ja, keď si budú spomínať na svoju školu. Prajem tejto škole a celému tímu do ďalšieho obdobia len to najlepšie a len kvalitných učiteľov, šikovných žiakov a nedozerné možnosti a prostriedky na ďalší rozvoj školy. Nech meno školy, základná 9-ročná škola Tatranská Lomnica, rezonuje nielen vo Vysokých Tatrách, ale v celej Slovenskej republike. Ďakujem.